Vítam vás dnes v prvom dieli podcastu Pokojné vlny alebo Calm Waves. Pre koho je tento podcast určený? Pre všetkých, ale hlavne pre teba. Verím, že z toho príjmeme požehnanie, pretože zo slova Božieho vieme príjmať požehnanie. Je to proste hĺbka, šírka, výška, dĺžka. Je to nevyčerpateľný zdroj živej vody. A tak poďme sa do nich trošku ponoriť. Najskôr snáď by som sa zastavila pri tom názve, prečo pokojné vlny. Môže to v nás evokovať niečo pokojné, relaxačné, hudbu, šumora, ja neviem. Ale v skutočnosti práve opak je pravdou. Tento názov je od pokojných vln, ktoré v skutočnosti sú nad tým ľudským pokojom, ktorý si vieme vytvoriť, rozšíriť a udržať sami. Aký je to ten ľudský pokoj? Ten ľudský pokoj je nám viac menej neprirodzený, pretože človek je odjak živa tvor. Netrpezlivý, nechce sa mu stať v rade, nechce sa mu čakať na odpoveď, nechce sa mu. To všetko súvisí s pokojom. Ale sú praktiky, techniky, dýchacie cvičenia, relaxačné cvičenia, sebaovládanie, sebauvedomenie si, nejaká disciplína. Proste vieme uplatniť tieto techniky na zdisciplinovanie sa, na to, aby sme, keď sa chceme zbaviť nejakého impulzívneho chovania, tak vieme proste pracovať, vieme toto použiť, vieme a funguje to, vďaka Bohu. Ale toto je stále tá rovina toho ľudského pokoja, ktorý vieme ovládnuť. A tak dajme si nejaký príklad, kde my vieme s týmto ľudským pokojom narábať. A to sú tie bežné rutínne situácie dňa, kedy čakáš v potravinách a pred tebou nejaký problém, neviem proste, na 3-krát pani platí kreditnou kartou, stále to neprechádza. Alebo pokladník hľada nejaké ankódy, lebo mu to tam nesedí. Hoci čo, kde my vieme disciplínou, sebaovládaním, nastavením sa v hlave ovplyvniť to, aby sme ostali pokojní. Hej? Vieme, nejdem teraz do týchto techník ani nastavení. Vieme toto ovplyvniť. Takisto, keď prídu deti zo školy, začnú sa vadiť vždy tie isté pesničky. A my môžeme vybuchnúť, alebo môžeme ostať v kľude a začať to riešiť na úrovni rozumu, seba uvedomenia. Však takýto pokoj má svoje limity, dá sa merať a má svoje hranice. Hranice, dokiaľ funguje. Pretože už aj toto je veľký úspech, keď niekto dokáže sa takto dať na poriadok a povedzme si pravdu, že denné vystavovanie sa stresovým situáciám, aj keď malým, ale tá intenzívnosť toho je naozaj dennodenná, tak akokoľvek môžeš byť zdisciplinovaný, akokoľvek môžeš byť nastavený, ty zistíš, že toto má svoju kapacitu, že ty proste sa ten pohár trpezlivosti prelieva, hej? Vieš si ho tak plniť, dobre, zvládla som, dobre, idem ďalej. Ale každý má inak veľký ten pohár, ale proste spája nás to, že
stále sa naplní a preleje. To znamená, že stále zoskratuje človek, vybuchne, už mám toho dosť. Hej, toto je ten ľudský pokoj, ktorý my vieme nejak tvarovať, formovať, ale má svoje limity a kapacity. Pokojné vlny sú však pokojné oveľa iným spôsobom. Filipánom 4:6 a povieme si teda o tom Božom pokoji, ktorý funguje úplne opačne ako ten ľudský. Pre nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo svojich modlitbách, prosbách. A teraz, pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, chráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Napokon, keď príde tá podpásová správa ohľadom zdravotného stavu, ohľadom rodinného stavu, ohľadom detí, tých správ je veľa, sú naozaj nepríjemné a je čas, kedy sa kopia a my potrebujeme ostať v pokoji. My potrebujeme vedieť, že ten Boží pokoj funguje aj v našich životoch, že Ježiš je pravdou, Ježiš je kráľ pokoja, Melchisedek, áno, knieža spravodlivosti a pokoja. To je to, čo znamená to meno. A jedno z Božích mien je meno Jahve Šalom. Je to Boh pokoja. Takže my máme právo ostávať v pokoji, ale ako to dostať do tých svojich životov? Ako to dostať v tých svojich situáciách? Tak poďme na to. Najskôr si ukážeme v Evanjelium podľa Marka 4:37 až 40, že sa to dá, že Ježiš to takto robil a že je to pre nás uchopiteľné. Takže keď boli v tej búrke na mori, keď sa plavili po Galilejskom mori, tak učeníci boli naozaj celí vystrašení, pretože vlny už prelievali sa do lode a Ježiš spal vzadu v lodi, na vankúši je napísané, aspoň v mojom preklade, a učeníci prišli za ním, samozrejme rozrušení, že majstre, ty nedbáš, že my hynieme. A Ježiš vstal a pokarhal a utišil búrku. Wow. Takže aj my sme takíto učeníci, mnohokrát s Ježišom na palube. Prepadnú nás tieto správy, tieto situácie. Veľmi sa vieme rozrušiť, vieme spanikáriť, čo teraz robiť. A mnohokrát sa už vlastne nedá s tou situáciou až tak veľa pohnúť z nášho pohľadu. Ale vtedy je potrebné ísť a zobudiť Ježiša. A pýtať sa ho, čo ty nedbáš o nás? A koľkokrát sa tak stalo. Hej, my halelúja, ty si môj pán, páne, ty si tak mocný, silný, pokiaľ je nám dobre. A keď prídu tieto situácie, tak zrazu sa pýtame Ježiša, že či o nás nedbá. A pritom Ježiš o nás dbá, pretože sa postaví a utiší more. Ježiš je slovo. S Ježišom na loďke tvojho života sa nemôžeš potopiť. Keď je Ježiš s tebou, má riešenie. Toto sú tie základné myšlienky, toto je, vieš, toto ti ale vo forme myšlienky neobstojí, keď prídu tieto chvíle. Potrebujeme sa na to pripraviť. Pripraví nás na to práve Ježiš, lebo on je slovo. Ale to, že on má tú moc, on má to riešenie, tak toto musí byť ukotvené v našich srdciach. A to sa ukotví v našich srdciach skrze slovo, ktoré do ňoho vložíme, a skrze vieru, ktorá z toho vznikne. Tak sa poďme pozrieť na ten postupný proces, lebo ja, čo vám chcem odovzdať v tomto podcaste, je presný krok od A, B, C, D až po F.
Krok A. Lebo ideme my riešiť teraz prevenciu. Dobre, my nečakáme, kým nás tieto správy zaskočia, ale my robíme sa pripraveným do týchto situácií. A už keď si v tej situácii, aj tak nevadí. Pozri, učeníci tiež už boli v tej situácii a boli roztrasení a zneistení. A vtedy Ježiš zasahuje takýmto spôsobom, že utišuje more. Ale zároveň, čo im povedal? Že prečo ste maloverní? Ešte stále nemáte vieru. Pretože oni už zažili nejaké veci s Bohom, oni už zažili zázraky a divy s Ježišom. Oni už vedeli, že on je riešenie, on je cesta, on je pravda, on je život. Oni už vedeli, že toto v ňom majú. Ale Božia vôľa je, aby v týchto situáciách si ty toto vedel natoľko, že ty zoberieš autoritu a utišíš to more. Alebo vidíme tu aj inú časť, že vlastne to more, tá búrka trvala a napriek tomu Ježiš spal v pokoji v loďke. Takže buď budeš v situácii, kedy budeš si sladko spať napriek nepriazní života, alebo budeš v situácii, kedy vstaneš, zoberieš autoritu a utišíš to more. To, ako to u teba bude tak, ako ťa Duch Boží bude viesť. Lebo keď budeš robiť niečo v panike, to nebude fungovať. Lebo Božie slova fungujú vyslovené vo viere a vtedy sa spoja, vtedy ich Duch Boží pomáže a vtedy spôsobia výbuch. Vtedy majú moc. Vtedy sa uskutoční to, čo človek povie, ak to povie v autorite, vo viere a v sile Ducha Svätého. Takže poďme na ten prvý krok. V prvom rade nájdeme si verše na hociakú oblasť. V tomto prípade dáme oblasť pokoja alebo ustarostenosti. Napríklad sme v tých Filipských 7 a pokoj Boží prevyšuje každý rozum. Uchráni moje srdce a moju myseľ v Kristovi Ježišovi. Kľudne si to dáš na seba, lebo také je slovo Božie. Pre nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti. Je mnoho a ja aj do popisu tohto videa dám odkazy, alebo dám teda súradnice na biblické verše o pokoji. Takže, či toto je to, čo treba urobiť pre získanie viery v Boží pokoj. Zobrať tieto verše a začať ich meditovať. Začať ich čítať. Počúvaj, musíš zastaviť svoju myseľ. Normálne veci Božie, oni nie sú akoby ruka v ruke s našou ľudskou mysľou. Potrebuješ, keď ideš budovať si vieru, tak ty potrebuješ svojím spôsobom vypnúť rozum, a svoje analytické zmýšľanie a teoretické a praktické a ešte neviem aké zmýšľanie. Dúfaj v Hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoj rozum. Keď ti Boh niečo povie, že máš urobiť a vyžaduje to vieru, vyžaduje to krok, ty nikdy pod tým nevidíš pevnú zem, nikdy pod tým nevidíš logiku, nikdy za tým nevidíš prepracovaný strategický plán. Slovo si vyžaduje vieru a akciu. A tam je Židom 11 je celá galéria hrdinov viery. Možno sa tomu budeme venovať niektorý celý podcast, ale teraz len dávam na poriadok to, že keď ideš začať budovať vieru, tak musíš vypnúť svoj prirodzený rozum.
Ale prosím, dávaj pozor v týchto krokoch, čo budem hovoriť. Lebo ak jeden vynecháš, tak sa dostaneš na druhú stranu, a to je extrémizmus, kde budeš robiť veci, mysliaci, že sú vo viere, ale budú bez Boha. A Božia viera bez Boha nefunguje. A čo je tu kľúčové? Prečo to hovorím? Lebo ty potrebuješ počuť od Boha. No poďme na ten prvý krok. Máš teda nejakých 8-10 veršov, 5 rôzne, na tému, ktorú potrebuješ. Momentálne riešime tému pokoj. Začneš ich normálne jak tabletky, však keď máš predpis, keď je nejaká choroba a dostaneš lieky, tak ich berieš ráno večer, nie nejaké antibiotika. Okay? Takže aj slovo Božie je liek, je život, je premena. Potrebuješ ju aplikovať a začíname v úrovni hlavy. Takže ráno, večer, pred jedlom, po jedle, vieš čo, je to úplne jedno, ale ešte kým není tvoj mozog zamestnaný trávením tvojho žalúdka, obsahu žalúdka, tak ešte predtým ty vieš tento Boží pokrm jesť. To je len také malé odporúčanie, ja to mám takto radšej. Dajme tomu 7 dní, ráno, večer, 10 veršov pred jedlom. Normálne len ich vmasíruješ do tej svojej hlavy. Hej. Nemusíš nad nimi nejak rozímať, nejak neviem čo. Proste uchopuješ ich hlavou. A teraz počúvaj, lebo toto je to najdôležitejšie, aby to fungovalo. Duch Svätý prišiel na to, aby nám bol pomocníkom, aby nám bol zjavovateľom Krista, aby nám zjavoval Krista. Kto je Ježiš? Slovo Božie. V svojej podstate je Ježiš slovo Božie. Zhmotnený, on vie sa zhmotniť. Samozrejme, že to slovo sa vie zhmotniť v tvojom živote. Tu chodil v tele. Zhmotnené slovo. A predsa ho mnohí nespoznali ani ho neprijali. Napriek tomu, čo oni spravili, on bol slovom zhmotneným v tele. A preto každé slovo, ktoré on povedal, proste Duch Svätý zobral, uschopnil a bum, buď uzdravený, chcem, nech sú ti odpustené hriechy, vstaň a choď. Tá sila toho slova bola maximalizovaná v Kristovi, lebo on je tým slovom. A my, pokiaľ sa voláme veriacimi, pokiaľ sa voláme kresťanmi, my nimi nie sme preto, že chodíme do cirkvi alebo do kostola. Ani nikoho sa nestane hamburger za to, že chodí do McDonaldu každý deň. Kresťan sa stávaš vtedy, keď si plný slova, keď si plný pravdy, keď si plný života, keď si plný tej cesty, keď si plný Ježiša. Kresťanom sa stávaš vtedy, keď zrazu je Kristus reálnejší ako to, čo vidíš fyzickými očami. Science fiction? Nie. Viera. Ja neviem kedy v tvojom prípade. Či po 3 dňoch, či po 5. Je rôzne. Ale Duch Svätý v svojom čase príde a zjaví ti. Proste tebe to zrazu dojde. Ty zrazu pochopíš. Tebe sa to zrazu akoby rozjasní. Tebe to zrazu akoby dojde z hlavy do ducha. A ty zrazu
získaš to tajomstvo, tú hĺbku toho slova v tom čase. A vtedy z toho, ako z tej kukurice, z ktorej sa robí popcorn, pukne to semiačko. Semiačko doslova hovorím, lebo slovo Božie je semeno. A keď Duch Svätý ti to objasní, ono zrazu akoby pukne a ty zrazu chápeš, že to, čo si doteraz videl ako semiačku kukurice, je už teraz v tvare popcornu. Je to niečo úplne iné, použiteľné. Je to presne to, čo potrebuješ. Je to slovo, ktoré si momentálne počul od Boha. A toto je kľúčové. Tu sa láme fanatická viera od ľudí, ktorí prídu, vyberú si z Biblie, budem chodiť po vodách, potom sa postavia do vôd a voda ich stiahne. Toto je fanatická viera. Ale o tomto my nehovoríme, pretože to není Božia viera, to je fanatická viera. My hovoríme o viere Božej. A viera Božia spolupracuje s Bohom. A viera Božia má nejaký vývoj a nejaký progres. Ale hlavne má ovocie. Takže prvý krok verše na úrovni mysle. Druhý krok príde Duch Boží, oživí ti to slovo, tebe sa to stane zrazu rémou. A z logosa sa stane réma. Presne. Z úrovne mysle ideme do úrovne ducha. V úrovni ducha sa to začína stávať vierou. Prečo začína? Pretože viera prichádza z počutia a počutie skrze slovo Božie. Ty si dostal rému, ale je to tak krehký pukanček. Príde na ňo vlhkosť, zmekne je preč. Príde na ňo hociaké vplyvy. Proste ten pukanček. Dobre, ten zárodok viery, to tajomstvo, ten duch, ktorého si zrazu dostal, ty ho potrebuješ posilniť. Hovorí sa o viere, že je aj sval. Tak si to môžeme predstaviť ako taký slabunký svalík, ktorý zmocnie čím? Tým, že budeš pokračovať v tom, čo robíš. Vkladaš to slovo, zosilňuješ v ňom, prehlbuješ sa v tom, kopeš hlbšie, prehlbuješ sa v tom zjavení. A možno, že príde ďalší deň a ty budeš vôbec proste zrazu, ako by ten deň predtým nebol, že zrazu sa budeš pýtať, a kde je to zjavenie? Určite nie je v pocitoch. Dobre? Mal si krásne aj pocity, keď ti to Duch Boží ozrejmil, bolo to euforické, super, ja to poznám. A na druhý deň sa to môže zdať, ako by Boh zrazu mlčal. Ale to len preto, aby si pochopil, že viera nesúvisí s pocitmi. A tak ty musíš ísť ďalej. Poslaním kresťana je kráčať ďalej. Napriek všetkému, že či uspeješ, či to dobre zvládneš, alebo nedobre. Poslaním kresťana, aby došiel, je kráčať ďalej. Takže ideš. A znova. A tentokrát to slovo mocní už v tvojom duchu. A tentokrát ty už poznáš, že sa v tebe niečo deje. A to je to, že sa, hoci jak to môžeme nazývať už teraz, že sa v tebe formuje viera, alebo to slovo v tebe zhmotňuje sa. Ale proste ty zrazu to začína ovplyvňovať tvoju myseľ. A ty zrazu čekuješ, že už že to slovo dostáva pod kontrolu tvoje myšlienky, že to slovo dostáva pod kontrolu tvoje emócie, že to slovo v tebe sa zhmotňuje, to je Ježiš. Keď poznávaš Ježiša v slove o pokoji, Ježiš plný pokoja sa ti dá poznať. Keď poznávaš Ježiša v slove o autorite, Ježiš v tom slove o autorite sa ti dá poznať. Dá sa ti poznať
A to je čas, kedy prejdeš, kedy táto viera sa v tebe zbuduje, kedy ten pokoj Boží sa v tebe zhmotní. Je to vtedy, keď naozaj je tá búrka okolo teba a ty v podpalubí, v kajute spíš v pokoji. Vyspíš sa, zhodnotíš rozumovú situáciu, stále vyzerá byť temná, ale nevadí, pretože je napísané, že uhoďte všetky starosti a bremena na ňo, on sa o vás postará. Lebo je napísané, že pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, uchráni moje srdce a moju mysl v Kristovi Ježišovi. A už teraz sa dostávaš, vieš, do ktorej fázy, kedy už to slovo z teba vychádza. A ty argumentuješ tým situáciám. A ty utišuješ to more. A ty zrazu si ako Ježiš na púšti, keď hovoril, je napísané. Situácie hovoria toto, ale je napísané. Zdravý rozum hovorí toto, ale je napísané. A ty zrazu začneš operovať s mečom ducha, ktorý je mocnejší. Ty zrazu už ti tá proklamácia nejde z hlavy a z ustrachaného srdca, ale ide z tej dôvery v Boha, ide z viery. Vieš, lebo to slovo v tebe niečo spravilo, to slovo v tebe vypôsobilo ten pokoj a tú istotu a presvedčenie o veciach, ktoré ešte stále nevidíš, ale vo vnútri vieš, že sú reálne. A zrazu si v tej fáze, kedy okolnosti ešte stále sú temné a ty s mečom v ústach hovoríš, ale je napísané. Ale je napísané. A vieš, to je tak úžasné, že už ani nie si založený na tých pocitoch, pretože ty normálne bojuješ. Ty normálne si nástroj v Božích rukách, ktorý zoberie slovo a duch Boží ho proste dá na ňo svoju silu a to slovo v tej duchovnej oblasti exploduje. Exploduje. Má to moc. Mnohokrát, keby sme videli, čo sa naozaj reálne deje v tej duchovnej oblasti, keď my nič necítime, ale stojíme vo viere a prehlasujeme slovo, my by sme boli tak prekvapení. Nemyslím si, že nám Boh tieto oči takto odkrie, lebo už potom by sme videli. A Boh miluje, keď my mu veríme. Na toľkých miestach Boh uisťuje svoj ľud, že je s nami a nie proti nám, že ten boj patrí mnohokrát jemu. Niekedy naozaj potrebuješ len stáť a veriť mu a ten boj vybojuje za teba. A tu sú tie kľúčové veci, že kedy vlastne v čom operovať, kedy vlastne iba stáť a veriť, kedy ísť a proklamovať, kedy čo. A toto si nevymyslíš. Toto si nevieš naštudovať. Toto je tí, ktorí ho prijali, sú synmi Božími. A synmi a duch Boží a sú vedení duchom Božím. Proste kresťanský život sa nedá žiť na úrovni zasľúbení. Ani na úrovni spasenia. Kresťanský život sa dá žiť celý. Buď miluješ Pána celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou mysľou. A to je kresťanstvo. Milovať Boha. Všetko ostatné ťa naučí, do všetkého ostatného ťa dovedie. Všetko ostatné ti ukáže cez svoje slovo. Ale ten motív kresťanstva, znovu zrodenia, prečo si prijal Ježiša? Pretože ti niekto povedal, že on je syn Boží. Modli sa, hľadajú Boha. Ten prielom
prečo vlastne si kresťan? Prečo nasleduješ Boha? Tie motívy sú tak dôležité. To, prečo robíme, vieš, my nemôžeme hľadať Boha skôr ako On nás. Toto je možno tvrdá vec, ale ak nemáš v svojom srdci to, že miluješ Pána, ak sa ťa ešte nedotkol svojou láskou, ak mu ešte nie si vďačný za to, že za teba umrel na kríži, za to, že sa našiel niekto, komu záleží na tom, aby tvoja večnosť nebola v pekle. Ak nemáš vďačnosť v svojom srdci, ak nie si ním prijatý a ním nájdený, tak potom si ešte nenašiel, ešte si nepozval Ježiša do svojho srdca. Ešte si mu neodovzdal svoj život. Lebo vieš, ak by sa toto udialo, tak ty by si vedel, tak ty by si proste potom vedel, že ťa miluje a že za teba dal svoj život. Potom by ti Duch Boží svedčil. Ty potrebuješ odovzdať svoj život Ježišovi. Najskôr potrebuješ mať Ježiša v loďke, aby slovo Božie bolo pre teba áno a amen. Čo sa okrem iného píše v 2. Korinťanom 1.20. Takže, ak si to ešte nespravil, pozývam ťa, poď. Ja do popisu tohto videa dám aj túto modlitbu, ktorou sa môžeš pridržať, ktorú môžeš si prečítať a stotožniť sa s ňou v svojom srdci, odovzdať život Kristovi. A potom môžeš s nami pokračovať v ďalších podcastoch, kde uvidíš silu týchto pokojných vln, ktoré sú silné, ktoré proste sú silnejšie ako hodziaké rozbúrené more. Verím, že si sa dneska niečo naučil, že ťa to požehnalo a na budúce sa budeme rozprávať ešte hlbšie o tom, kto je Ježiš a prečo je tak potrebné byť vedený Duchom Svätým. A kto je Duch Svätý a prečo prišiel. Ja sa na teba teším. Boh ťa žehnaj. Krásny deň. Amen.